nádherné intro. Odporúčam. Fast vlog, intro vlog. Toto je svietnidelná natáčanie. Takže budeme mať asi aj viacej divákov. No, poškodenia. Arč. A čo už? Ešte 127 km na chodnú nádobu. Nemám, všimol som si práve, že nemám svetla. To nie je také podstatné, ale je to dosť podstatné. Tento diel a budú zase to možno, že pastám. A teda, to sa rozbírali. Dam dadi dum dam di dum dam dadi dum. Elektrické zariadenie stále rovno a vidíš nič. Poď. Ujdam ťa, karalela. Koľko je 10? Stovka! A the boss. Like a boss. A nikto nedokáže, ne? Je stovkou. Dokáži. To je pumpa. Ideme tankovať? Na čo? Idú čo najviac peňazí. Ste sa oklamali. Dej sa kľa. Off. Not bad. Som bol čakali toho intra. A prekvapilo ma také pekné. Bú! Ale máme pokazený Tarzan. Ako Tarzan nemôže bolieť, keď je po stranu. Tarzan logik? Oh my god. Lesy. Lesy. A furt sú lesy. To je mesto. Ojoj. Pekne volám. Som sa trochu opustil. Teda pekne krajšie. Steny. Fuj. Krásne bol. Krásne teraz. Steny. Pendela. Činčala. Ne? Poriadne ale možno. Nie, aký ošúpaný. De. Poprosím, like over. Ale nie, vážne, poprosím vás like over. Co bude pršať? Bude pršať. To máš to. Ako začne pršať, ja sa nestavím. Viete? Chvíľu.
Ešte chvíľu. WTF. Ešte chvíľu. Zaspím, ešte chvíľu. Nezaspím. Ešte chvíľu. Zaspím. Aj vypije sterača, začne požadaj ma sa trochu. Nešla trafil ma. Sever. 60. Do záchodu. A teraz taká ručná brzda. Ale nie fakt ručná brzda. Pôsobila. Tak. Dráka som do nich Google. Arč! Musím tento prehradiť. Téma hlasov sa rozbehol. Ale my ideme rovno. Musím vypustiť pleny. Aké? Oh my god. To akože nevieš jazdiť, či čo? Teraz len to osadného bude. Pokým teraz tento preradí, tak ja budem mať 50-ku. Konečne. Som prvý. Aby som videl. Auta. Auta. Kde sú kamiony? Akurát som tu polapný. Ja som... Ale nie, nechcem byť namyslený. Rozbijeme plot. Tak nie. Značka. Druhovýlky. Aha, poď. Akorát. Pak. Hej, som tu bol. What the fuck? Niektorým devne asi dobre. Zrejme. A ja tam ideme na nejakú skauta. Takému skautu. Jaj, 24, 24, 25. Ale nie 24. Červená. A bude, ja som vravím, ja som najlepší odhadovateľ. Aha, tým som odhadil, tak. Krajšie som to povedal. Som ja dobrý. Akurát to odhadil. Tak toho skauta som ešte nikdy nevidel. Takáto firma. A nám to už vyše by to niekedy... Nie, ako sa to vyrobilo. 2 dní potom. No. A scout ešte neviem. No. Trololololololo. To je taký troll. Taký more. Neviem, či to dojdeme. Upa. Mal som odbočiť. Začína mi to. Jasné príznaky dať šupu a rozbitý kamión bejsbalkou. Tam to je na diaľnici. Trololololololo. Kde?
29, 28, 27. Divákov už len. Nebojte sa. Hej, ja som papa ide. To musím na dom bašať. Ideme dolu. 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 A nie, ideme dolu. Poďte sa ako schádzam. To neviem, či dáže. Dá sa ide na skauta iba. Aha. Tam je asi nejaký motoček. Pohoda. Neoškodal som to je podstatné. Oh my god. Shit. Aha, tam je vzal. Normálne. Moment. A woman. Amen. A woman. Amen. A man. To neviem, čo za čudné zviera. Hej, pamätník. Poď sa trúbiť. Nemám zapnuté zvuky, ale ťa počuli. Aha, to som raz bol. Fakt raz iba. Raz a posledný krát, keď som prišiel na IVD. Na 70% poškodením na kamióne. Tak sorry, bro. To bolo trošku veľa. Myslíte? Čo tu je? Nejaká firma. To je viacej firiem asi. Čus? Že ja rýchlo nejdem. Ja nejdem rýchlo. Je tu 30-ka. Som nešiel brať za rýchlo. Aha, tu to firma. Scout Cars. Wow. Yeah. Vyzerá to mi pekne veľká firma. Tejto som bol asi raz. Ja parkovať za nejdem. Ale fuck. Primeraný. Pekne si ho zarobili. Cenný náklad. Slúbil som vám Dresden. Prepáčte. A zdravie díky. ITCC. Z Linzu do BA. Teda budem chodiť z Linzu do BA. Čo si o mne myslíte, že ja som niečo? Zoberiem toto. Ale toto už nechce sa mi zase dlho 500 hodín. Dobre. Mostí, teraz, C4. XDD. No tu. Ten typujem. Neočudíte ma za to. Trafil som. OK. Ja v tomto vyznám trochu. Seká to, prosté video. A neviem. Pozerajte to HD ľudia. HD. Nie. 240.
čo sa s tým budem párať? No a teraz. No. Toto ma nebie. Toto mi robí furt. Aj tak som to ostré. Gáľ. Už prejdem. No a poškodenie. I love you, love you, love you. I love you, love you, love you, love you. Bleh, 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 bleh. Love you. A ja ťa prebehnem. Teraz ma prebiehal. A ja teba teraz. Sme sa vymotali, nemám zapnuté svetla. Arč. 50-ka. 50-ka. 60-ka. No nie, 50-ka bude. 50-ka bola. Ešte tu není 90-ka. Tu stále není 90-ka. Už je tu 50-ka, už je už. Ešte 90-ka. To už poznám. Keď to už niekto hrá vyše roka. A skôr mám niekto ultra super super najlepšie. No ja viem, bolo to trochu viac, najviac. Troška som vykrutila. Tu je 40-ka, tiež poznám. Viete, že prdy vidím? Keď mi slnko rovno do izby. Boli sladké. Nejdem pekne. A nie, to aby ste si nemysleli. 90-ka. 50 minút. Prepáčte, už krípne stoličko, mám hlúpu stoličku rozhevianú. Šunianka. Šunianka roka. Obláčame dlova. Ľavo, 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 vpravo, vpravo, vpravo. Ale ne, klamem. Ale nie je to vtipné. Yes. Pumpa, autíčko, autíčko. Ne. Ďalško. Zvlášť, že trafím. Ja kamilóny nenatrafám. To moji kamarádi. Čau Moritz. Bosnej. Dajte sekundičku. Pokým môžeme pokračovať. Len dačo mimoriadného. Fakt dačo mimoriadného. Dačo neviečne. Späť o 15 minút. Tunel. Rád, keď dostávam pokutu. Ale nie
keď idete 90 km, tu je 80. Prečo mi to dal pokutu, asi že sa šunia. Ja som dejdeš na ty. Viete čo ľudia vám poviem? Natočíme to na budúce. OK, takže za všetkých divákov like, odber, háček.